Čauko ľudia, vediete pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme konkrétne nedelu, ideme sa pozrieť, čo nám vydali. Je to trošku nezvyčajné, lebo sa menil čas, takže o 8.00 večer by nám mal výsť dodatočný kontent. O 19.00 vyšla iba evolúcia, ktorú som ešte moc nečekoval, takže sa pozrieme na všetko. V jednom videu Poďme to rovno omrknúť. V Objectives vyzerá, že nám asi nepribudlo nič nové. Neviem, či náhodou nemusím resetnúť hru, aby sa to zobrazilo. Nie som si istý. Každopádne, v evolúciách teda vyšla. Viem, že jedna evolúcia vyšla. Poďme sa na ňu bližšie pozrieť, kde ju máme. Čiže toto je ona ďalšia platená evolúcia, ktorá vyzerá, že je inšpirovaná Bombastor. Uh -huh, uh -huh. OK, takže toto sú požiadavky. 84 rating max, 94 rýchlosť, musí to byť elo, nemôže byť sz, 7 playstylov, 0 playstylov plus, 0 pl rolí plus plus. Poďme sa pozrieť, čo tu všetko dostaneš. Plus 1 na skilly, maximálne 3 hviezdičkové skilly, ale môžeš mať. Anticipate, weak food upgrade, maximálne na 3. A playstyle na žiznú přihrávku, playstyle na bleskovú přihrávku, playstyle plus na štandardky a ofenzívny kšidelný obrance plus plus, akože rola. OK, tak ukáž sem. Čiže sedí tam reálne Ferland Mendy, kadioglu, ktorého máme voľbnutého. Čo to spraví s Mendym? OK, čiže on dostane napríklad Shooting Boost, Dribbling Boost. A to je tak viac menej všetko. Dostane samozrejme nejaké tie playstyly plus. Uh, teda playstyly a playstyle plus 1 dostane. Jo, toto sú playstyly, ktoré podostáva... Možno aj Anticipate dostane, čo je celkom nice náhodou. Myslím, že to asi nemá. A potom rollu plus plus do nie obránce. OK. Hmm. Za 70 000 koinov na Mendyho. Možno to není zle. Ukážem kad ka... Aha. Jo, on má rollu plus plus, takže Kadioglu mi tam nesedí. Čo tu ešte také je zaujímavé? Neviem, ja sedí je takýto Inácio, ktorého môžeš hrať na stoperovi. A dostane 90 pace. To je celkom interesting. Jo, Juranovič. Asi nevyzerá až tak šialenie. Aurusnes, OK. Jo, aké tam sedí prípadne, ale fyzická sila nebude úplne vysoká na stopera. Nuno Mendes. Vraj tam sedí aj Gomez. OK, pozriem sa potom ešte na futbine, na nejaké tie populárne možnosti. Ale hovorím ako Mendy. Hm. Neviem, či to stojí za 70 tisíc koinov. No maybe. Dobre, vyšla nám nová výzva. Premiový elektrum balíček hráču. Jo, okolo Rafiňu konkrétne. Toto sú požiadavky. Dá sa, ale ten pack není nejaký úplne šialený. V upgrade-och nám teda vyšiel, ako sa očakávalo, Icon pack. Je to celkom prekvapivé. Um, je to celkom prekvapivé, lebo... V, zatiaľ sme mali Icon Packy a Hero Packy iba v stredu, ale teraz nám vydali poprvýkrát tento rok Icon Pack aj v nedelu. Takže op, môže sa opakovať, jo, dvakrát ho môžeš spraviť za, za týždeň a je samozrejme rozdiel ešte aj v tom, že, uh, že je tam max 88 rating. Naposledy sme samozrejme mali 87. 4 segmenty, 85k plus 100tv, 86, 86 100tv a 87 100tv. Takže 4 segmenty, není to úplne easy, easy SBC, ale samozrejme, keďže je to Icon Pack. OK, uvidíme, jak to v nich bude prípadne padať. No a v hráčoch by nám mal výstuším David. Jonathan David by tu mal byť. Poďme sa pozrieť, či ho vydali. Jop, máme ho tu 4 segmenty, ale možno to budú zase nejaké tie easy segmenty. OK, trojidičkové skilly, to je jediný mínus, ale má pevičkovú weak foot, 175 cm. Státovo vyzerá OK, jo, dáš mu asi louca, bude trošku ťažkopádnejší, pádnejší, keďže má, nemá úplne najlepší dribbling, ale dá sa, Playstyle Plus tam má na uh, First Touch, má tam aj nejaké tie role plus, OK, vyzerá ako v pohode karta, ak nebude drahý, tak to môže byť OK, jo, 81, 82 z 83 z 84 z možno trošku veľa TOTV kariet po tebe chcú, ale ako tie ratingy sú easy na získanie, takže povedal by som, že ako SBC asi sa dá, ak náhodou potrebuješ nejakého League One hrota, číp, tak ako není to ťažké na splnenie, ešte obzáž, ak hráš Rivals a tak ďalej a čems, tak tam dostávaš tiež veľa toto kariet, čiže dá sa to splniť. Relatívne easy z klubu by som povedal, nepotrebuješ tam žiadne ani nejaké mega, mega vysoké ratingy. Takže pôjdeme to omrknúť. Uh, vyšiel nám by aj 10 coinový pack, to som, to som už otvoril a toľko k tomu. Poďme to teda pozrieť ešte na FUJIG a na FUTBIN aj tie evolúcie. Takže, jo, nová karta dnešná je teda ten David. Um, oproti inform karte môžeme vidieť, jo, plus dvojky, plus trojky, 5 na prihrávky, takže upgrade celkom v pohode. A dostal samozrejme aj playstyle plus, hodíš mu tam, hovorím, asi lovca, jo, asi lovec a vyzerá ako v pohode hrot. Ak neskilluješ, hej, tak si myslím, že môže byť fajn, pozrieme sa, koľko to bude stať je okolo 70 tisíc. Ono to hlavne zdražuje tá, uh, tie totové karty. Takže ak máš untradeable totové karty, tak hovorím, easy to postaviš, jo. Proste 81, 2, 3, 4 sú karty, ktoré sa dajú veľmi ľahko získať, keď hrávaš hru a získavaš rajevo z odmeny a tak ďalej. Ja ich mám miliardu v Tube Storage, takže za mňa asi v pohode SBCčka. No a okrem toho nám samozrejme vyšiel aj Icon Pack. Tentoraz 88 rating, 300 tisíc, Jo, 320 tisíc kojnov, ľudia, to je to, čo si za to vypýtajú. Poďme sa pozrieť, čo tam tento raz bude všetko. Max 88 rating, čiže už aj taký Gerrit Bale a tak ďalej tam budú. Jo, a Bale bude asi najdrahší hráč, že? Presne tak, Bale je najdrahší hráč, Vieira, Turam, Ribery, Ferdinand a potom Fernando Torres, Rooney, Zola, ten bol už aj minule, Blanc, sú noví, Fander Sarienový, jo... Ešte Beckham ti tu môže padnúť po novom, Gerard, Robin van Persie, Klose. OK, takže nad 300k sú všetky tieto karty. Jediné L karty hodnotovo sú reálne iba toto, sa dá povedať. Jo, ako reálne, iba, iba táto celá strana by sa dala povedať, že sú akože L. Jo, takže... Za mňa to vyzerá relatívne v pohode. Aha, nie, sorry, ja som si myslel, že toto je celá strana Ale ono to ešte pokračuje tu jo, Ešte to pokračuje potom ďalej Takže, jo, hovorím Icon pack, 50-50 To rozpoloženie hráčov Prvá strana je všetko vlastne W, dá sa povedať Ako hodnota toho peku A druhá strana je L Takže, 50-50, hop-trop Je to drahé Je to risk, nedá sa povedať jednoznačne Či sa to oplatí Možno to mohli dať malinko lacnejšie Hej, ten, ten posledný icon pack nastal koľko? o koľko to vlastne zdražili 200k, takže pridali 100 000 coinov za ten jeden rating, 120 v rámci foderu. Možno to mohlo byť malinko lacnejšie, jo, to je asi čo by som k tomu dodal, že možno to mohli dať za takých povedzme 260, 270 úplne v ideálnom svete, to si myslím, že by bola taká úplne že dobrá cena povedzme, takto je to samozrejme trošku väčší risk. Uvidíme, ako to v ňom bude padať. No a na záver samozrejme tie evolúcie, čiže Ferland Mendy, jo, ja ho mám ešte aj s skombinovaného s, tým, s tou druhou evolúciou, ale myslím, že asi výsledok bude rovnaký, ak sa nemilím. Jo. Len možno nejaký playstyle, playstyle tam mám naviac, keďže som robil ešte jednu evolúciu pred tým, čo sa dala spraviť tá free. Čiže Ferland Mendy ako gold karta dostaneš plus 6 na prihrávky, dribbling, 1 na pace, 10 na strelbu, nejaké tie playstyly, jo, dostaneš anticipate aspoň, čo je celkom fajn. Ak plánuješ Mendy ohrať a máš ho untradeable v klube ešte nejakú tú dobu, tak sa to asi dá pochopiť, jo, 70 -ka. Not terrible, hej, hovorím, čo je pre mňa najväčší upgrade oproti tejto, um, oproti tej gold karte je to, že dostaneš nejaké tie playstyle, ako napríklad Anticipate, čo je celkom dôležité a dostaneš playstyle plus, takže napríklad, ak ti môže potom pomôcť, ak nemáš nikoho dobrého v hre, um, v týme teda, jo, hovorím, rola plus plus, ak náhodou hráš takéto taktiky, tak fajn a hodíš mu tam Shadow Chemstal, bude samozrejme veľmi, veľmi dobrý, čiže Mandy je určite zaujímavá varianta do tej evolúcie, Dalot tam sedí, OK, ten neviem, či má úplne veľký zmysel, tá jeho promokarta, čo stojí 200k, uh, je lepšia, no, je lepšia stále tá promokarta, by som povedal aspoň o trošku, takže neviem, neviem, či toto je úplne, že worth it. Udogi môže byť zaujímavý, jo, U Dogi dostane celkom zaujímavý upgrade, dá sa tiež nejakým shadow heimstejlom, ak potrebuješ prém obrancu, tak nevyzerá úplne, úplne zlé. Neviem, čo tu ešte také bude. Balde, ten, už, ten má asi trošku nízku fyzickú silu stále. Hej, dáš mu tam asi nejakú skálu. Tiež dá sa, ale myslím si, že Mendy, keď už tak v tej Ligue dáva väčší zmysel, asi aj kvôli tým linkom. Joe Gomez každopádne môže byť zaujímavý, on sa tam dá skombinovať až takto. Len stále tá obraná fyzická sila není úplne top tier. Jo. Playstyle bude mať v pohode, Pace má šialenú, ale myslím si, že tá obraná fyzická sila není úplne... úplne, úplne najlepšia. Jo, takže na stopera možno by si chcel trošku lepšie staty v tých defensívnych a fyzických kategóriách. Takže hovorím, dá sa pochopiť tá Evo za tých 70 pri určitých hráčoch. Hej, hovorím, taký Mendy asi dokážem pochopiť, možno aj ja na tým budem uvažovať, ja osobne ho mám v týme. Dá sa, jo. Možno keby to bolo 50 tisíc, tak by to bol úplne taký ideál, lebo tie upgradey na niektoré tie karty nie sú úplne najlepšie, najväčšie, ale dá sa minimálne, je to zaujímavá evolúcia. Takže interesting. interesting. Čiže to je všetko k dnešnému kontentu snáď už ďalšie dni to budú vydávať pekne o, o 19. a nie o 8. Lebo o 19. vyšla iba evolúcia, o 8. vyšlo zvyšok. Takže to bude všetko, určite sem šupni like, daj som odber, zapni si nutkajúce pre podobného kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o buď 19. alebo, alebo 8. Ja sa s vami a čauko ľudia.